Ahojte, vítajte na kanáli City Tigers. Dnes si pozrieme jednu opustenú vilu v Tatrách. Budova bola postavená v roku 1936 a pôsobí naozaj veľmi pekne. Nachádza sa na veľkom pozemku. V roku 2012 táto vila skončila v dražbe. Viac informácií o tom neviem, ani ma to nezaujíma. Vchádzam do spodnej časti a ideme sa teda na to pozrieť. Chodba je veľmi úzká, tie izbičky sú poprepájané a zariadenie už je veľmi chábe, takže vidno, že už ľudia odtiaľ niečo povynášali. Čo sa týka kúpeliek, tie sú veľmi zachovalé v pôvodnom stave. Tu sa nachádza kuchynka, ktorá je naozaj veľmi maličká a neostalo tu prakticky nič okrem nejakých políčiek a nejakého sporáku. Našťastie táto vila nie je zničená vandálmi, ale ide proti nej čas. Tie chodby sú naozaj veľmi úzke a vstup do jednotlivých miestností je veľmi komplikovaný. Je tu veľká vlhkosť, farba sa lúpe, drevené schody našťastie držia. Ideme na to ďalšie poschodie, ktoré bude, myslím si, že tiež veľmi zaujímavé. Okolo tejto vily sa nachádzajú rôzne hotely a penzióny, takže nechápem, prečo je v takomto stave a chátra. Tak, toto mi pripomenulo moje detstvo. Aj môj starky objednával z tohto Conrad Electronic katalógu a pamätám si, že som mal kalkulačku, ktorá rozprávala po nemecky. Niekedy pri otváraní dverí mám taký zvláštny pocit. Opustené budovy navštevujem sám a nie sú pre každého. Niekedy prieskum opustenej budovy vyzerá aj takto. Toto je pohľad, ktorý niekedy nastane a človek zneistie. Je iné, keď chodia na opustené budovy dvaja, traja a majú medzi sebou tú morálnu oporu. Ja chodím totižto na opustené budovy vždy sám. Poďme sa teda pozrieť na to posledné poschodie a budete tam počuť niečo, čo som aj ja počul, ale hlavne som si to potom všimol pri strihu videa, takže preto je to aj v úvode tohto videa. Je zjavné, že tu ľudia chodia, našiel som tu aj pár fľašiek z alkoholu. Tak a na tomto poslednom poschodí sa nachádza takáto manželská posteľ. Počúvajte dobre, čo som tu počul. Tak po takomto zvláštnom zvuku som vychádzal z tohto priestoru veľmi neiste. Buď tam niekto bol, alebo sa tam niečo rozpadávalo. Tu vám ukážem niečo neskutočné. Motýly, hajzel. Znie to síce zaujímavo, ale sú to všetko len nálepky. Čoho je veľa, toho je málo. Ďalšia kúpeľka, v ktorej sú ďalšie nálepky motýlov. Prešiel som to celé a rozhodol som sa ísť pomaličky domov. Ak náhodou budete vedieť nejaké informácie bližšie ohľadom tejto vily, kľudne môžete napísať. A ak si vandál, tak si rozbíjaj veci doma a tu absolútne nechoď, aby to bolo stále krásne zachovalé. Takže je to všetko, vidíme sa na budúce pri nejakom ďalšom videu. Majte sa fajn a budem rád, keď sa pridáte na odber YouTubeového kanála, ktorý má názov City Tigers. Čaute, ahojte.
No a ako inak, na záver sa mi pokazil výfuk.